tejto trubice sme vývevou vyčerpali vzduch na tlak 200 paskalov. Na elektródy sme naložili jednosmerné elektrické napätie. Na ľavej elektróde je svorka so záporným napätím. Nazýva sa katóda. Pravá elektróda s kladným napätím sa volá anóda. Veľkosť naloženého napätia je v našom prípade 3000 V. Pri naložení takéhoto napätia sa medzi elektródami objaví tlecí výboj. Tlecí výboj má zaujímavú štruktúru. Striedajú sa v ňom svietiace a tmavé oblasti. Pozrime sa na ne zblízka. Najvýraznejšia svietiaca časť pri anóde sa volá kladný stĺpec. Pre vzduch má ružovú farbu. Za určitých podmienok tlaku ho môžeme vidieť rozdelený na ohnivé guľôčky, ktoré nazývame prstence. Modrasté svetlo pri katóde sa volá katódové svetlo. Za ním nasleduje katódový tmavý priestor. Ďalšou výraznou časťou výboja je záporné svetlo modrastej farby. Záporné svetlo postupne prechádza do tmavého priestoru, ktorý nazývame Faradayov tmavý priestor. Svietiaca oblasť výboja tesne pri anóde dostala názov anódové svetlo. Pri zmene tlaku sa mení vo výbojke počet častíc, ktoré sa spolu zrážajú, a preto sa mení aj štruktúra výboja. Pozrime sa, ako sa výboj mení, keď meníme tlak. Trubica je vyčerpaná na nízky tlak 2 paskaly. Keď postupne zvyšujeme tlak napúšťaním vzduchu do výbojky, pri tlaku 5 paskalov sa výboj zapáli. Vidíme ružovkasté katódové svetlo a modrastú farbu záporného svetla. Pri anóde sa vytvoril tmavý priestor. Za tmavým priestorom začne z anódy vystupovať kladný stĺpec, ktorý sa postupne predĺžuje. Vidíme aj jeho prstencovú štruktúru. Pri vyššom tlaku zaberá kladný stĺpec postupne väčšiu časť priestoru a prstence sa vytrácajú. Ak zvyšujeme tlak naďalej, kladný stĺpec stráca na intenzite a postupne sa skracuje, až úplne zmizne. Pri tlaku vyššom ako 2000 paskalov výboj zhasne. Ak budeme vzduch z výbojky odčerpávať, procesy pôjdu v opačnom poradí. Kladný stĺpec vytvorí prstencovú štruktúru, potom zmizne, záporné svetlo zoslabne, a nakoniec výboj zhasne. Kladný stĺpec je najintenzívnejšie svietiaca časť výboja a má aj najširšie uplatnenie v praxi. Používa sa ako zdroj svetla v úsporných žiarivkách a svietiacich reklamných trubiciach. Jeho výhodou je to, že pri predĺžovaní výbojky môžeme jeho dĺžku natiahnuť. Napríklad tak, že posúvame anódu smerom od katódy. Ak by sme mali zakrivenú výbojku, tlecí výboj bude kopírovať tvar trubice. Ak by sme výbojku namiesto vzduchu naplnili iným plynom, zmení sa aj farba tlecieho výboja. Tlecí výboj sa používa aj vtedy, ak chceme zistiť chemické zloženie neznámeho plynu. Ak sa totiž na výboj pozrieme cez spektroskop, zistíme, že sa v jeho spektre nachádzajú samostatné čiary. Hovorí sa tomu diskrétne spektrum. Týmto sa spektrum výboja líši od spektra klasickej žiarovky alebo slnečného žiarenia, v ktorých sú všetky dúhové farby a hovorí sa mu spojité. Čiary v spektre tlecieho výboja voláme spektrálne čiary. Ich rozloženie predstavuje akoby otlačky prstov plynu. Napríklad pre ortuť je charakteristická žltá, zelená, modrá a fialová.
pre sodík žltá, oranžová, modrozelená a modrá a pre vodík červená, modrá a fialová. Pomocou týchto čiar môžeme teda rozlúštiť, aký plyn alebo zmes plynov je vo výbojovej trubici. Ak anódu približujeme ku katóde, kladný stĺpec sa skracuje až celkom zmizne. Čo sa stane, ak budeme výbojový priestor ďalej skracovať, to sa dozvieme o chvíľu.